Čaute, ako dobre vieme, tak elektrina a voda sa nemajú moc radi, avšak novodobé e-bajky sú stavané na jazdu v hociakom, v daždi alebo vlhkých podmienkach a takisto aj bežné umývanie zvládnu úplne bez problémov, takže sa nemusíte toho báť, avšak sú tam niektoré veci, na ktoré treba myslieť a práve tie si teraz povieme a takisto si ukážeme, ako správne umývať e-bike. Ešte pred samotným umývaním je veľmi dôležité, aby sme dali dole batériu z e-bajku. V mojom prípade to nebude také jednoduché, keďže Kelly Stigon používa plne integrovanú batériu, takže nedá sa dať dole, ani keby som nejaký kryt odmontoval, ale žiadny tam nie je. Čiže ja sa budem spoliehať na to, že výrobca to tam dobre utesnil a voda sa tam teda nedostane. Vy vo vašom prípade si batériu ale určite dajte dole. Keď už sme pri tej batérii, tak musíme spomenúť aj všetky tie konektory, ovládače a prepínače. Neuškodí, keď si tieto prekryjeme nejakou handrou. Ja teda zvyknem na rajdoch väčšinou tie ovládače a displeje, pokiaľ sa teda nedajú dať dole, prekryť normálne handrou, aby tam zbytočne nestriekala na to voda. A aj keď teda je to utesnené, zase je to len nejaká bezpečnosť, aby som náhodou niečo nepoškodil. Ďalšou takou vecou, na ktorú je pri e-bajkoch dobre mysleť, je, že existujú sady, ktoré sú špeciálne určené na čistenie e-bajkov, napríklad takáto od Veltite E-Care, ktorú ste už určite u nás videli. A ja ju veľmi rád používam kvôli tomu, že teda ten čistič je vo forme peny, čiže tá pena krásne drží na tej špíne a rozkladá ju, až pokiaľ teda ju kevkou neobrúsim a nedám dole. A takisto obsahuje aj konektor spray, ktorý je veľmi dobrý v tom, že dokáže tie konektory udržať bez nejakej korózie, bez nejakej oxidácie a tým pádom samozrejme všetky tie komponenty aj dlhšie vydržia. Ak používate na umývanie vápku, tak radšej použite veľmi nízky tlak. Ja teda neodporúčam vápkou umývať e-bike, nakoľko ten vyšší tlak môže spôsobiť, že tie tesnenia sa vlastne tým tlakom pretlačia, voda sa dostane aj za ne a radšej teda používam záhradnú hadicu a stredný tlak. Bicykel teda ostriekame vodou, vodu zbytočne nestriekame pod nejakým uhlom, čiže radšej ustriekame teda z vrchu nadol, aby sme zbytočne do motora a do všetkých tých konektor nestriekali vodu. Následne si teda aplikujeme čistič, ja mám takýto vo forme peny, čiže nastriekam ho, nechám ho pôsobiť a po nejakých pár minútkach ho teda riadne prebehnem kefou, aby som tie nečistoty, teda, ktoré nezobrala voda, tak aby som ich uvoľnil a následne potom ďalším oplachom ich dal dole. Viete, že ja rád používam práčku na reťaz, avšak pri e-bajkoch to je veľká sranda, takže tu pomôže takýto stojan, napríklad ak máte nejaký starší na bicykel, čiže budete pedále krútiť dopredu a tým vlastne čistiť reťaz, alebo potom ručne len kevkou čistiť, posunúť si to a zase kúsok očistiť a tak. Čiže je to trošku komplikovanejšie, ale dá sa to zvládnuť. Pri motore zase nestriekame zbytočne vodu na motor, radšej tie nečistoty uvoľníme kevkou a vlastne tým čističom, čiže dobre si to nastriekame, necháme pôsobiť a zase kevkou to uvoľníme. Takisto, ak sú tu kryty všelijaké plastové, tak tieto pri čistení určite nedávajte dole, nakoľko tieto kryty väčšinou sú stavané tak, aby tú vodu, keď už steká po tom e-bajku, tak aby tú vodu odklopil vlastne od tých častí, od ktorých, ktoré teda by nemali byť v kontakte s vodou. Ak chcete tieto časti vyčistiť, tak vlastne po tej celej očiste toho bajku a osušení bajku si ich môžete dať dole a teda už tieto časti očistiť mimo bajku a vlastne s suchou handričkou alebo nejakým čističom si to tam potom dočistiť. Samozrejme ostatné komponenty, ako sú vidlica, kolesa a zvyšný rám bicykla čistíme úplne bežne, čiže tam to nie je nejaké, že keď to je e-bike, musíte dávať na to špeciálne pozor, čiže tamto kľudne môžete aj vystriekať hadicou, len stále dávajte pozor, teda aby vám tá voda nejak nenastriekala, nenašpliechala zbytočne do tých motorových a batériových častí a teda, ako hovorím, všetko to vydrží aj v
aj veľkú búrku, aj takéto čistenie, avšak na čo to zbytočne skúšať a provokovať, nakoľko treba si uvedomiť, že e-bike nie je vodotesný, ale vodeodolný, čiže to sú dva rôzne pojmy, čiže on kľudne zvládne takéto veci, ale keď tu zbytočne nalejeme veľa vody, ktorá tam potom nejak zatečie donútra, tak to potom nebude dobre. Následne teda, keď už budeme mať všetko očistené a môžeme pristúpiť k záverečnému oplachu, čiže zase oplachneme to z vrchu s jemným prúdom, zbytočne to zase nekomplikujeme, nestriekame do nejakých častí a potom vlastne použijeme nejaký protektor alebo nejaký, napríklad toto je vosk, ktorý zakonzervuje ten rám a vlastne pôsobí aj odpudivo, čiže odpudzuje špinu, odpudzuje vodu a tým pádom vlastne to ďalšie čistenie budeme mať o to jednoduchšie. Samozrejme všetky konektory, či už nabíjacie, alebo batériové, alebo podobne, prestriekame tým konektorom, tým sprejom na konektory a tým pádom zabezpečíme jednak vytesnenie vody, ktorá sa tam mohla nejak dostať pri tom čistení a takisto aj to ošetrenie do budúcna, čiže nebude to korodovať, oxidovať a podobne. Tak to bola teda očista e-bajku. Dúfam, že niektoré rady vám teda pomôžu a pri ďalšom čistení už budete myslieť na to, čo treba, čo netreba a na čo si dať pozor. A vidíme sa pri ďalšom e-videu. Čaute.